Som veľmi rada, že sa môžeme dnes porozprávať s Jasminou Piktorovou a Sabinou Bočkovou o ich krásnom dielku, ktoré je pre deti od 4 rokov a musím povedať, že keď som videla toto predstavenie, tak som sa zaradila ešte medzi deti. Takže je to naozaj pre všetkých tých, ktorí majú radi svet fantázie, ktorí sa radi vrátia do svojho detstva. Tak možno nám povedzte, že ako vznikalo toto krásne dielko a teda ako ste sa aj vy dve dali dokopy, respektíve ešte aj s Václavom Kalivodom, ktorý robil k tomu ten zvuk, lebo teda myslím, že každá trošku ste aj v iných skupinách a inak zameraná, tak možno nám povedzte, že ako ste sa dali na kopu a ako to vlastne celé vzniklo. Tak ja možno začnem, že myslím, že som vlastne bola taký iniciátor, alebo že som už dlhšie túžila spraviť nejaké predstavenie vlastne pre deti a boli to rôzne ako motívy, ktoré sa mi nejak spájali v hlave a dlho ma už lákali a myslím, že nejaká prvá kombinácia bolo práve pracovať s nejakými malými objektami, s drobnosťami a skrze to vlastne niečo, čo je deťom akoby blízke, ako aj keď majú hračky, tak sú to vlastne malé nejaké veci, ale zároveň cez tie malé veci ich skúsiť udržať alebo dostať ich do nejakého stavu také ako ukludnenej, pokojnej pozornosti a sústredenej pozornosti, čo už možno nie je tak jednoduché u nich akoby dlhšie ich udržať v nejakom pokojnom štádiu. Hej, takže to bola taká nejaká výzva, predstava a vlastne to, ako sme sa so Sabi spojili, myslím, že vlastne bolo veľmi spontánne a o to viac myslím, že sa to nesie aj tak celým tým, také ako na takej osobnej rovine a to sa nesie vlastne aj tým celým tým procesom a teraz tým, ako to predstavenie ďalej žije. Že sme sa vlastne, myslím, že sme sa nejak po dlhej dobe stretli ako kamarátky niekde v Prahe na letnom drinku a vravili sme si, jak sa máme a ja som vlastne vravela o tomto, že to mám nejak v hlave a chcem vlastne začať na tom pracovať, že nechcem, aby to bol rýchly proces, rýchla tvorba, ale dať si na to ako 2 roky, výskum, kľud, mať taký čas, nestresovať sa tým akoby výsledkom a mať taký výskum formou rôznych ako workshopov s nejakými ľuďmi, ktorí nás inšpirujú, dovzdelať sa vlastne v nejakých tých oblastiach a postupne na tom diele pracovať. No a som tak asi, ja neviem presne, ale myslím, že som vravela, že si to predstavím možno ako aký duet a Sabi, že tak ja by som to chcela robiť. Takže tak fajn, že som na teba myslela, ale vlastne som si rala, že si super zaneprázdnená, takže asi nie, ale vlastne môžeš Sabi ty povedať, čo bolo tam za teba, ale myslím, že to takto vlastne spontánne vzniklo a hneď na tom stretnutí sme vymysleli v podstate názov, Sabi priniesla nejakú tému návratu k prírode, alebo ktorá vo mne tiež veľmi rezonovala a rezonuje stále, takže sa to všetky tie prvky vlastne nejak spojili a mám pocit, že mnoho, čo sme si povedali na tom prvom spontánnom stretnutí, sa podarilo, alebo sa nieslo vlastne tým procesom a podarilo sa to vlastne až do toho cieľa. Mám pocit, že to jadro bolo akoby silné na začiatku. Tak to sa podarilo dotiahnuť do cieľa. Sabi, prepáč, dlho jsem rozprávala. Ne, úplně souzním s tím vším, co říkáš. Myslím si, že to fakt vzniklo z našeho přátelství, to spojení a to vlastně mám pocit, že se potom podařilo přenést i na ten vztah s Václavem, že teď jsme fakt taková kamarádská trojka a moc si to užíváme i všechny jako zájezdy s tím představením a to, že můžeme spolu trávit čas a to představení hrát, takže a myslím si, že to je vlastně i cítit potom z toho jeviště, že fakt jako fungujeme spolu moc pěkně a já jsem měla už předtím jednu zkušenost z evropského projektu Shape It, což byl projekt, kde se klasické představení pro dospělé diváky přetvářelo společně s dětmi pro dětské publikum, takže jsem trošku přičichla k té tvorbě s dětmi a pro děti a to byla úplně skvělá zkušenost prostě, takže jsem měla jako docela motivaci vlastně v tom, jak pokračovat a zároveň je mi taky hodně blízká nějaká jednoduchost a jak říkala Jasmi, ta příroda nebo nějaká taková jako jednoduchost, maličkost, tady ty slova, které se mi nějak od začátku jako spojovaly s tím konceptem, takže to bylo blízký. Ja ešte
Len No. doplním, pardon, možno, že my už teraz fungujeme počas toho reprízovania hlavne v tej trojici, ale chcem zmieniť, že vlastne myslím, že aj celý ten ďalší širší tím vlastne, že sme si hrozne sadli v tom procese a to bola ešte teda plus dramaturgyňa Maja Danadová a vizuálna umelkyňa Simona Gotierová, ktorá teda robila nejakú vizuálnu scenografickú stránku, tie objekty a tak, takže že všetci sme si, myslím, ako v tom procese veľmi tak ako ľudský, priateľský sadli. Takže aj preto cítiť podľa mňa tam ten rozmer. Plus teda Jiří Šmirk za light design. Som doplnila. A teda hovorila si, že si aj absolvovala viaceré workshopy a tak ďalej. Možno je dôležité povedať, že aké všetky elementy sa tam stretávajú, lebo teda naozaj tá hudba je veľmi integrálnou súčasťou toho predstavenia. Potom robíte tam rôzne kúzla, ak sa teda dá prezradiť. Čiže mali ste aj nejaký workshop, že ako sa naučiť kúzliť, lebo podľa mňa to je naozaj na tom veľmi pekné, že vlastne tam vzniká pre tie deti takýto moment toho prekvapenia, ktorý je vždy dôležitý aj na to udržanie pozornosti, ako si povedala. Čiže čo všetko by ste vedeli priblížiť, že z čoho všetkého sa to pre vás skladalo, ten proces? No, tak možno zhrniem vlastne v rámci toho výskumu. Sme začali vlastne, vždy sme mali nejakú časť rezidencie, keď sme boli same dve a na nejakú časť sa k nám pridali nejakí pozvaní hostia vlastne. A práve prvé stretnutie bolo práve s Václavom Kalivodom, ktorého sme vlastne dovtedy ešte osobne moc nepoznali, len sme vedeli, že sa venuje dlhodobo tiež ako projektom pre detského diváka, mladého diváka, ale je teda hudobník a taký všestrannejší umelec, takže s ním sme sa stretli a skúmali viac vlastne tak nejak tú zvukovú stránku, nejaké práve drobné zvuky tela, tak akože sme sa snažili hľadať v tomto smere. Potom sme mali stretnutie s takou talianskou dvojicou, ktorá si hovorí Segni Mossi. To bolo zase zamerané viac na to, ako pracovať s deťmi, ako nejak kreatívne, interaktívne, že tiež sme v tom, vlastne v každej tej časti sme sa chceli nejak ako trošku dovzdelať aj, a zároveň pracovať už na tej téme tak spolu s nimi. Takže keďže ja som, akoby, že sme asi obe tak viac začínali s tou ako aj interaktívnou prácou s deťmi, tak s nimi sme mali workshop zameraný vlastne na to, ako keď máme nejakú myšlienku, ktorú chceme s deťmi spracovať, ako vlastne postupovať nejak s tým, aby sme sa k tomu nejakému cieľu dostali. Potom, áno, určite sme mali ten vlastne workshop kúzelnícky s pražským cirkusovým umelcom a kúzelníkom Alešom Hrdličkom. Tak to bolo tiež vlastne super. Nám dal taký základ, myslím, že veľmi základ kúzelnícky a my sme si vlastne potom z neho nejak spracovali takú choreografiu. A keby sme mali povedať, lebo však teda Sabina prevažne robí tanečné projekty, že teda ako ste potom toto všetko spojili s tým súčasným tancom a s tým pohybom, že v čom to bolo pre vás zaujímavé prepojiť tieto veci a ako ste sa na to pozerali, či to vzniklo spontánne, je tam aj veľmi veľa kontaktu medzi vami dvomi, tak možno o tomto trošku. Myslím si, že hodně ten pohybový materiál vycházel z té práce s těma objektama. To vlastně byla hodně taková jakoby ústřední část toho výzkumu a to myslím, že nám zabralo jako hodně času vlastně zjistit, jak s těma objektama pracovat, jaký je vztah těla k těm objektům. A zároveň potom jsme vlastně některé ty principy přenášeli i na práci bez objektů, ale vlastně trošku jsme pořád z těch těl jako by tvořili nějakou krajinu nebo nějaký jako jak to říct, jako prostředek, jak vlastně vytvořit ten malý svět. Takže vlastně nešlo ani tak jako o nás, jako spíš o to, jako ukázat ty mikrosvěty na těch našich tělech. A teda
táto inscenácia je naozaj veľmi úspešná, aspoň ja mám teda taký pocit, že odkedy ste to premiérovali na tej českej tanečnej platforme a teraz aj v rámci Aerowaves, tak už ste mali asi hodne tých repríz, že v čom je potom tá interaktivita a tá práca s tými deťmi? Rozvíja sa to nejako každou reprízou? Je to stále iné? Čo vám to dáva? No, tak myslím si, že v nejakej základnej štruktúre toho predstavenia sa to akože nemení nejak zásadne, že by sme proste robili nejaké veľké zmeny, ale zároveň robíme strašne moc maličkých zmien a to sa asi ako spája s tým procesom, že sme fakt dlho sme prichádzali nejaké veci a ako sme to vypiplávali do nejakých vlastne detailov, pretože tá vec je veľmi krehúčka a práve každá tá vec proste hrá, tá drobná vec, takže vlastne sme takí, že prirodzene po každej repríze fakt si vlastne dávame feedback a vravíme si, čo fungovalo, čo nefungovalo, čo spracujeme nejak ďalej, vlastne mám pocit, že stále na tom vlastne pracujeme, no. Ale v takých akože viac sú to vlastne PD detaily, ktoré ako my vnímame a verím potom, že divák tiež, ale není to ako niečo zásadné, ako veľká zmena, ktorú by si niekto všiml. No. Taky myslím, že zaprvé děláme tady tyhle ty jako malý i třeba změny lehce v té choreografii nebo v nějakých našich napojeních, kdy co začíná hudba a pohyb a tak. Ale pak i každá ta repríza je fakt jako hodně jiná, což je možná i daný tím, že jsme začali hrát i venku, takže už jsme zažili pár představení, které nejsou v divadle, nejsou se světlama, je to v nějakém otevřeném prostoru, kde jsou třeba i jiný zvuky, než jenom vlastně ta Václavová hudba a i ta koncentrace potom těch dětí je trošku jiná, takže každá ta repríza je v takový, zase je to jako v hodně velkých takových nuancích, ale musíme jako hodně pořád vlastně zkoumat tu performativitu toho a jaká je ta míra vlastně toho mikro, co děláme, protože to není představení, který bych chtěl zaujmout, že jo, nebo primárně prostě nějak neatakuje jako toho diváka prostě množstvím informací, ale právě naopak se spíš jako by obrací do sebe a tím vlastně přitahuje tu pozornost, což je někdy jako velká výzva vlastně. I vzhledem k tomu, že to je jako dětský divák, který má samozřejmě, že jo, tu pozornost prostě jinou, ale pak taky celý ten kontext vlastně. A nejenom teďka ten i venek a ten vnitřek, ale zároveň i co to je za třídu, jaká je energie té skupiny, jaký jsou paní učitelky, nebo jestli jsou to rodiny s dětma, že fakt jako všechny tady tyhle ty faktory hrajou velkou roli v tom, jakým způsobem se nám hraje. A máte nejaký špeciálny zážitok, s ktorým sa chcete podeliť? Nejaký veľmi, na ktorý nezabudnete v rámci tých reakcií tých detí? No, tak já mám jeden, jako už se nám vlastně stalo, že stalo se to jako lehce už jako předtím, že v poslední části jsou jako děti už velmi jako zaujaty tím, co se děje na jevišti, až takovým způsobem, že fakt jako chtějí prostě být jako vtaženy do toho děje. A už se nám stalo, že vlastně během poslední scény, ještě než vlastně skončí ta hlavní performativní část, tak prostě děti přilezly po 4 prostě z první řady až za náma doprostřed jeviště a pokračovali jsme prostě s nima takhle společně na jeviště, tak to bylo krásný. A Jasminka, ty máš nejaký, okrem tohto, čo si spomínaš? Všetky tie rôzne prekvapujúce poznámky, ktoré od nich vychádzajú, tak sú vždycky ako komentáre potešujúce. A hrali ste to už aj v zahraničí, nie? Však ste to hrali na Aerowaves, len tam to nebolo úplne také, že tam bolo viac dospelých ako tých detí, že funguje to principiálne všade, nie? Hej, my sme vlastne z zahraničí... vlastne boli sme v tom Slovensku a takto v Nemecku na Airwaves a myslím, že áno. My tam máme taký ako verbálny nejaký úvod a začiatok, tak vlastne sme to skúšali s nejakým priamo prekladom do toho jazyka tých detí a myslím, že to funguje, no, že nie je nejaký problém. Takže...
No perfektné, takže svet sa skladá z maličkosti, na detailoch záleží. Tak toto všetko uvidíme v Bratislave na 6 predstaveniach pre deti a my už teraz sa tešíme, lebo o predstavenie je veľký záujem a ja si myslím, že je veľmi dôležité robiť pre deti a je super, že robíte pre deti, lebo deti sú naša budúcnosť, ako sa hovorí, takže treba, aby sme ich citlivovali a aby vedeli, že je dôležité tešiť sa z maličkosti a hľadať z čoho všetkého sa ten svet skladá a toto všetko im vy v tom predstavení dávate. Takže tešíme sa na vás a teda ďakujem za tento rozhovor. Díky moc. Ďakujeme, tešíme.